V tomto videu vás zavedieme do uzavretej miestnosti na výstave IFA, kde sme mali interview s viceprezidentom spoločnosti Intel, pánom Mooli Edenom. Hovorili sme o budúcnosti ovládania počítačov s využitím rozpoznávania tváre a pomocou hovoreného hlasu. Or it can be Michael Jordan. Now I'll show you how simple it is to do it. If you just scan it, you can see here and you already will do it. Mooli nám predstavil postavičky, ktoré budú vystupovať v pripravenom debe, pričom podoba tváre sa bude snímať pomocou 3D kamery. Takáto kamera bola inštalovaná do all-in-one počítača značky Fujitsu a kamera je výrobkom spoločnosti Intel. Now we start capturing, so it's capturing his face. Môžete sa teda ľahko stať Santa Clausom alebo Michaelom Jordanom. S novou technológiou je to veľmi jednoduché. Stačí naozaj len rýchle naskenovanie tváre. Pritom sa sníma podoba tváre z viacerých uhlov, následne systém vypočíta podobu tváre a odstránia sa niektoré nedokonalosti. O chvíľku uvidíte podobu tváre nasadenú do iného tela. V skutočnosti môžete vašu podobu tváre nielen dostať do tela ninju v hre, ale ak máte 3D tlačiareň, môžete si takto upravenú postavičku aj veľmi jednoducho vytlačiť. Tak toto bola tvorba 3D objektu a rozvinutie tejto myšlienky budeme vidieť v budúcnosti veľmi často. 3D capture of the object, putting everything in 3D-dimensional, and you know, if you go out there, you can see the tracking mechanism, how you capture immediately, how you see the faces and everything. Teraz vidíme, ako vlastne pracuje mechanizmus za touto technológiou. Snímajú sa kľúčové body z tváre a tie sa potom prenášajú do 3D podoby. Samozrejme, musíte použiť poriadne výkonný počítač. Try it for yourself and see what is the... This is where, for example, a game that you wanted to show voice command. So this is strategic war game. V druhej časti dema sme videli hru, ktorá je ovládaná čisto hlasom. Je to strategická bojová hra a pokiaľ to chceme, naozaj jediným ovládacím prvkom bude len náš hlas. Everyone move to Alpha 1. Takto sa presunuli všetci naši bojovníci do vyhradeného priestoru. Zoom out. Begin wave. Now they start attacking him. Teraz prichádzajú naši protivníci. And let's say I want to focus fire. Focus fire on our target 2. Môžeme si prijať zamerať pozornosť všetkých našich bojovníkov na prvú skupinu nepriateľov. Shields up. A nasadiť správne zbranie. So it's... Ide v nej o boj jednej skupiny voči druhej. And this is how you control all of your guys. Grace move to Alpha 4. Jednotlivých bojovníkov môžeme oslovovať aj ich menami. Chuck move to Alpha 2. Samozrejme, môžete meniť mená bojovníkov a celú hru si prispôsobovať podľa seba, a to výlučne len hlasom.